vážení kolegovia. Dovolte, aby som vás srdečne privítal na tomto stretnutí, ktoré začalo lepšie, o tom svedčí, že sa nemôžem dostať k slovu. A skôr ako ja by som navrhol, aby sme v kľude strávili to, čo budeme mať. Druhý bod programu bude trochu neskôr, o to sa postaral náš jeden kolega, ale to nechám v tajnosti. Veľmi sa nepredajte, by som vám prosil. A ostatné, takto nás je, bude nás asi 23, čo je taký ten presne, ako bolo minule. S tým, že niektorí sa ospravili, niektorí sú chorí, ale to vám poviem v tej druhej časti programu, čo sa medzi tým udialo. Jednu udalosť takú smutnú, aby sme si vybavili hneď, je tá, že zomrel nás triedny učiteľ Ivan Harušťák. Na takoľko 73 rokov nedožitých, že tak nejako. Stihli sme tam niektorí, ktorí sme sa dali informácie, sme tam boli Irena Padrnková s manželom, Elenka bola tam, Tibor, Naď a Anka Kuchtová a ja, asi 5 sme tam boli. Tak to je taká smutná udalosť. Ja myslím, že všetci si na neho v dobrom spomíname, že nás to nebude stíhať. Aj keď sa hovorí, že život je krásny, ale krátky, tak treba ho využiť a dúfam, že tá spoločnosť bude taká, že bude sa ten život si o niečo predĺží. Ne? Dúfam, že dneska. Ja mám ešte jednu smutnú správu. Že sme o rok starší. To je... To je zdravý, ja si poviem, že to je veľmi dobré strašná. Preto, aby sme to otvorili, a môže byť zatiaľ voľná diskusia, oni nám prinesú postupne to naše prvé jedlo, ktoré sme objednali. Tak na privítanie a na vaše zdravie. Nemusíte sa to, ale...